Celé Francúzsko s nedočkavosťou očakávalo prílet súdruha Chruščova. 23. marca presne o 11. hodine pristál Iljušin 18 na letisku Orly pri Paríži. Poprvý raz vítajú vo Francúzsku najvyššieho predstaviteľa vlády Sovietskeho zväzu. V čestnom salóniku na letisku pozdravil predsedu Rady ministrov Sovietskeho zväzu, prezident Francúzskej republiky generál de Gaulle. Nikita Sergejevič Chruščov odovzdal potom srdečný pozdrav sovietskeho ľudu Francúzsku. 10 000 Parížanov pozdravilo sovietsku delegáciu. Volanie "Nech žije Chruščov" sa ozývalo celou cestou Parížom. Hneď v prvých dňoch sa súdruh Chruščov zúčastnil na mnohých rokovaniach. Najvýznamnejšia bola schôdzka s prezidentom de Gaulleom. Stretnutie štátnikov oboch veľmocí pred schôdzkou na najvyššej úrovni znovu potvrdilo, že nemecká otázka i ďalšie problémy treba vyriešiť mierovým rokovaním. Lietadlová americká loď Kearsarge priviezla do San Francisca 4 sovietských námorníkov, ktorých našli v Severnom Pacifiku. 4 mladých hrdinov zahnala na more v malom člne búrka. 49 dní bojovali s nástrahami oceánu a s nedostatkom potravín. Pri tlačovej konferencii na otázku, ako to mohli vydržať, odpovedali: "Sme sovietskí námorníci, občania Sovietskeho zväzu." Odvahu 4 sovietských námorníkov obdivuje celý svet. Pred návratom do vlasti prišli sa ešte mladí hrdinovia rozlúčiť s loďou svojich záchrancov. Svetoznáme melódie maďarských hudobných skladateľov, majstrovské diela spisovateľov, diela maliarov a ľudových umelcov, to všetko nájdete v Maďarskom kultúrnom stredisku v Prahe. Poďme sa však pozrieť priamo do Maďarskej ľudovej republiky, ktorá v týchto dňoch oslavuje 15. výročie oslobodenia sovietskou armádou. Plným životom žijú naši susedia na druhom brehu Dunaja. Dávno už zmizli stopy vojny i škody spôsobené kontrarevolúciou. A každý nový deň prináša všetkým pracujúcim slobodnej Maďarskej ľudovej republiky stále lepšiu a radosnejšiu budúcnosť. Otvorme jeden z bežných západonemeckých časopisov. Bez ostýchania a dokonca s pýchou sa tu uvádza, kde všade sa znovu vyrábajú zbrane. Znovu sa stavajú ponorky. Po celom západnom Nemecku znovu rastú vojnové základne. Západonemeckí zbrojári opäť zhrabúvajú stále rastúce dividendy. Opak však prežívajú robotníci v Bonskej republike. Bojujú nielen za vyššie mzdy, ale s rovnakou húževnatosťou aj proti rastúcemu vyzbrojovaniu západného Nemecka. Nechcú znovu umierať za pánov Straussov a spol. Proti vzmáhajúcemu sa fašistickému prízraku demonštrovali tisícky robotníkov v Brémach. Pracujúci západného Nemecka chcú žiť v mieri. Dvíhacie brány, to je jedna z 2 noviniek, ktoré vyrobila Agrotech na Broudnici nad Labem. Praktické zariadenie, zdvih a sklápanie uľahčuje čistenie od buriny.
Ďalšou výhodou je ľahké prevážanie tohto náradia v teréne. Nový tanierový rozmetač sa lepšie udržuje a čistí ako doteraz používaný rozmetač špirálový. Okrem toho umožňuje pravidelné sypanie rôznych druhov hnojí. Oba stroje s úspechom pomáhajú mnohým družstvám a štátnym majetkom pri tohoročných jarných prácach. Divadlo Josefa Kajetána Tyla v Plzni uviedlo hru americkej černošskej spisovateľky Lauren Hansberryovej Hrozienka na slnci. Dej sa odohráva v Chicagu. Paní Jangerová. To jsem já. Prosím. Jsem ze Sdružení pro pokrok na Kleinbem parku. V naší schůzi jsme byli informováni, že jste zakoupila obytný dům v Kleinbernské ulici. Ano, ano. Chcete se něčeho? Ne. Snad kávu? Opravdu nic nechci. Byl jsem vyzván, abych si s vámi promluvil, lidé, tak přátelsky, jak lidé mají spolu hovořit. Prosím, abyste mi věřili, když říkám, že tu nejde o rasový předsudek. Na Kleinbem parku věříme, ať správně či nesprávně, že naše černošské rodiny jsou mnohem šťastnější, žijí-li ve svých vlastních společenstvích. Áno, uprostred americkej slobody sa stále odohrávajú podobné príbehy. Ani Severná Amerika sa dodnes nezbavila rasovej nenávisti. V pražských kúpeloch AXA sa konalo majstrovstvo republiky v skokoch do vody. Prinášame zábery finálových skokov z metrovej výšky. V súťaži žien si v celých pretekoch najlepšie viedla Marie Povolná z chemičky Ústí. V súťaži mužov bola veľmi silná konkurencia. Tomáš Bauer sa prebojoval na čelo pretekov. Vo výbornej forme bol mladý, nádejný Karel Hejl. Titul majstrov si vybojovali Marie Povolná z chemičky Ústí a Tomáš Bauer z Dynama Praha. Náš fejton. Predstavujeme vám Nimroda Karla Hájka. Má mnoho vášní, ale tou najväčšou je fotografovanie a priateľ Brok. Brok ani netuší, že aj o jeho živote vyjde kniha fotografií. Sú to už tisícky záberov, ktoré pohotovo zachytila kamera Karla Hájka. Z tých najlepších usporiadali v Prahe v staromestskej radnici výstavu. Citlivé je umelecké dielo Karla Hájka. Za čiernu Madonu ho vyznamenali zlatou Farringtonovou medailou, najvyšším vyznamenaním, aké kedy českému fotografovi udelili. Do ďalšej práce želáme Karlovi Hájkovi, lovu a fotografovaniu zdar.